Čaute, tu je Jaro a teraz si niečo rýchlo povieme o Mavene, čo to je v rýchlosti a spravíme si možno nejaký základný projekt ne? v zámci Mavenu. Maven použiješ na to, aby tvoje dependencie, teda nejaké knižnice, ktoré používaš v svojom projekte, teda nejaké závislosti od iných vecí, na, na tvoj projekt závisia od iných vecí, hej napríklad používaš Spring, napríklad používaš Hibernate alebo používaš Apache Commons alebo niečo také, tak Maven ti umožní to, aby tieto dependenci si si vedel jednoducho manažovať. Potom napríklad Maven poskytuje nejaké hierarchiu, to sú nejaké archetypy, to znamená, že máš napríklad webový projekt a ten webový projekt má nejaké priečinky a má to rozdelené na sort a na test a potom tam je nejaký web adresár a tak ďalej. Tak toto ti Maven poskytuje v archetypoch a potom keď niekto iný používa v tvojom týme tvojom alebo hoci kde inde Maven, tak pravdepodobne používa ten istý archetype a tak sa viete pekne možno aj zosúľadiť a potom aj ten projekt lepšie vyzerá a Maven s tým vie dobre pracovať. Maven vie pracovať s command lineom, takže ak si stiahneš Maven a ak si ho nainštaluješ a máš nainštalované Java Home a také ďalej, srandičky, tak potom vieš prísť do command lineu a napísať Maven version napríklad a vieš, že máš nejakú verziu toho Mavenu. Maven potom môžeš používať aj v nejaký IDE, aplikán ako je Integel ID alebo iné, ktoré majú integrovaný Maven v sebe a potom nemusíš písať tieto command liney, že mvn archetype generate, že by ti to vytvorené archetype tento, toto je group ID, to je názov tvojho projektu ako keby, potom máš názov ID a potom toto je dôležité Archetype Artifact ID, čo je Maven Archetype Quick Start a Quick Start potom keď si ho vytvoríš, tak vyzerá takto, to je akože vytvorená aplikácia, ktorá má tam v sebe POM XML, čo je taká hlavný konfiguračný súbor pre Maven, potom máš Source, kde máš rozdelená Main a Test. Mene ideme klasicky naše zdrové kódy a v teste ideme testy, unit testy. Ak by si si otvoril IntelliJ IDEA napríklad a zapol by si si vytvoriť nový projekt a tu by si mal možnosť ísť na Maven a tu vidím, že môžem vytvoriť iba čistý Mavenovský alebo použijem From Archetype a potom si môžem vybrať nejaký Archetype, ktorý chcem. Napríklad by som si vybral tento webový web app a ideme next a napíšeme teraz a Group ID, Artifact ID a Version. Toto sú budú naše koordináty na náš projekt. To koordináty je niečo, čo spojíš GRUB ID, artifact ID aj version a máš koordináty a to presne, keď toto zadáš, tak to presne bude ako keby ID alebo link alebo nejaká identifikácia tvojho projektu. GRUB ID väčšinou býva doména, naopak napríklad SK, Jaroslav, Beňo. A potom artifact ID, potom je názov aplikácie, skúška, mvn napríklad v našom prípade. A verzia, verzia snapshot znamená, že celý ten, Celý ten náš projekt ako v developmente a dáme next a dáme vybuildovať, či vlastne vytvoriť, pardon. Takže vytvorí sa nám projekt a potom tu vidíš, že máš projekt, ale ten projekt ešte musí byť ako keby naimportovaný a on sa tam importuje a tu si vidíš že v messageoch, že sťahuje Sťahoval si nejaké dependencie, ktoré on potreboval, nejaké závislosti a keď si ich posťahoval, tak vidíš, že už nám to vytvorilo tento projekt, web app a ešte tu dáme, že Maven Project imported a dám import changes Nechcem dať automaticky, aby som videl, čo sa deje, vždy radšej to si klikni, kliknem. Všetky tieto dependenci sa sťahujú do priečinku, ktorý je umiestnený v tvojom home adresáre v bodka M2. To je ako keby tvoj lokálny repozitár. Takže napríklad tu, keď som si pozrel toto pomko, ako môžeš vidieť, tak sú tu nejaké informácie o tom, čo sme mi dávali. Grubite, Version a Packaging bude VAR, lebo máme webový projekt. Toto sa dá všetko nastavovať, tu máš názov aplikácie, tu si môžeš dať webovú stránku, tu mám nejaké property, ktoré potrebujem, tu mám dependencies. V našom de prípade dependency automatická jedna je JUnit. A potom tu, keď dáš external libraries, tak vidíš, že tu máš Maven, a JUnit. A potom existuje aj takzvaný taký plugin, že dependency analyzer, tak keď si dáme Tools, alebo kde máme pluginy. File, dáme Settings. Plugins. OK. A ako som to vravel, dependenci, Maven, Bude to asi tento Maven Helper, lebo vidím, že exkludovanie dependency bla bla bla. Takže to bude asi tento, takže keď sa naštudieš Maven Helper, tak by si tam mal potom mať tento dependency analyzátor, takže keď dáš Browse Repository a dáš tu ten Maven Helper, tak potom ho tu ho stiahneš. A keď ho stiahneš a nainštaluješ, tak tu vidíš dependency analyzátor a môžeš si dať, že aké máš konflikty a dáš ešte, alebo si dáš zobraziť všetky dependency ako strom. A vidím, že tu som mal Hamcrester Core a ten je pod JUnit umiestnený. To znamená, že JUnit mal v sebe nejaké pomko a to pomko si to potom stiahlo tieto, tieto ostatné dependencies. Ešte tu máš takú pomocku, napríklad, že Hamcrest Core nechceš trojku, ale chceš možno iné, alebo niečo no vôbec nechceš, tak dáš práň dáš exkludnúť. A potom, keď pozrieš na text, tak vidíš, že máš dependenci, máš uh, group DJ unit vo verzii 4.1 a exkluzuješ exclusion a nechceš tam mať tento harmcast. Dáme import changes a mal by ten zmiznúť harmcast. A aj zmizol. Takže toto je taký úvod do Mavenu a potom keby si chcel nejaké ďalšie dependencies, napríklad, neviem čo, ó, napríklad log4j, tak pôjdeš na Maven repository a dáš log4j alebo niečo iné, čo už vieš, dáš vyhľadať, a vidíš, že chceš napríklad Apache log 4 j Toto sa presťahovalo, tak idem sem a vidím, že chcem verziu 2. Dám tu a toto si dám Maven a nakopírujem dependenci. Pojdem do projektu depend, pod dependencies dáme ďalšiu dependenci a ona mi si stiahneme si ju a vidíme, že už mi to stiahlo log4j dal API aj koret, všetko čo potrebovalo si stiahlo. A teraz už môžeš v tom projekte používať Log4J. Takže to je taký rýchly úvod do Mavenu, nebudeme si všetko vysvetľovať, to si necháme na nejaký kurz. Čaute, ja som Jaro, vidíme sa pri ďalších videách. Ak sa vám toto video páčilo, tak daj like, daj subscribe, tak ho aj môžeš zdieľať. A ak chceš vedieť viacej, tak choď na learn codesk a tam sú moje kurzy. Čaute, linky sú aj v descriptions.